Ukážeme vám, ako sa na stránke Liek.info dostaneme k informácii o konkrétnom lieku. Do okienka vpíšeme názov lieku, napríklad Modafen. Klikneme na ňo. V spodnej časti obrazovky sa nám objaví výsledok výberu. Vo výbere máme 3 lieky s názvom Modafen. Z danej ponuky si vyberieme cenovo najvýhodnejšie balenie, v našom prípade je to Modafen 24. Klikneme na ňo. Zobrazí sa nám karta Prehľad o lieku. Tu sa dozvedáme, že liek je voľnopredajný, účinné látky sú ibuprofen a pseudoefedrín, patrí do indikačnej skupiny analgetík a antipyretík, je to liek generický, jeho doba použiteľnosti je 36 mesiacov, za kvalitu lieku zodpovedá firma Zentiva AS, taktiež je tu uvedené aj jeho registračné číslo a kód ŠÚKL. Ďalej sa dozvedáme, že liek lieči choroby muskuloskeletálneho systému. Tiež sú tu uvedené aj očakávané nežiaduce účinky. Vpravo vidíme piktogramy, ktoré poskytujú rýchlu informáciu o používaní lieku, pod nimi je uvedená aj cena lieku. Ďalej môžeme kliknúť na kartu Príbalový leták. Tu sú zobrazené písomné informácie pre používateľov. Je tu tiež aj karta Recenzia, kde môžeme zanechať svoj názor na liek a takto pomôcť ostatným pacientom. Tiež môžeme kliknúť aj na iné lieky s rovnakou účinnou látkou. Dole nám zobrazí ponuku a zistíme, že rovnako účinnú látku majú tiež aj liek s názvom Nurofen.